Ja som chcel povedať, že pre mňa toto už úplne neaktuálne, lebo ja som bol presne ten typ, však to máme rovnaké, že nastavené a po 5 minútach, normálne na tom mobile som mal nastavené, že 6.05, 6.10, 6.15, 6.20, 6.25 a tak ma to prebúdzalo a naspäť a že vlastne aby som, neviem na čo, teraz som zistil, že to môžem celé vypnúť, lebo odkedy máme dieťa, to je budík a ten robí presne toto. A netreba to nastavovať a presne 6.10 a zdichne o 5 minút. A takto idem až do 8. A som si vravil, že dnes by som si nenastavil nič, keby som mohol. Nedá sa. Tomáš, vieš čo, keď ja som pred 40 rokmi bol v podobnej situácii ako ty, tak ma vedelo dobe seba dostať, keď niekto povedal, spím ako bábetko. Trikrát za noc sa to pocikalo, raz sa pokakalo, štyrikrát to bolo treba krmiť a päťkrát plakalo bezdôvodne. A vraj spí ako bábetko.